Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole frázy. Ďakujem, dobrý večer. Teşekkürler. İyi geceler. Geceler je dobrú noc. Nie? Hayır. Hayır. Veľa šťastia i šanslar. To sa podobá na to slovenské šanca. Len malé sa by som tam dal. No, to by nemalo vadiť. Uzná mi to. Neviem, prečo to stále počiarkuje to i, keď je to to isté. Dobrú noc. Už sa sústredím. İyi akşamlar. Dobrý večer. Evet, iyi geceler. Áno. Dobrú noc. Ďakujem, dobrý večer. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi. A večer je akşamlar. Akşamlar. Teşekkürler. Görüşürüz. Ďakujem. Uvidíme sa. Alebo ahoj. Mohlo byť aj thanks. A som na konci.